Fakulta sociálnych vied vznikla 1. decembra 2011 a je v poradí štvrtou fakultou Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Poskytuje moderné vysokoškolské vzdelávanie v oblasti sociálnych vied zamerané na odborný, vedecký a praktický rozvoj vedomostí a schopností nielen študentov, ale aj zamestnancov v domácom i zahraničnom prostredí. 7. februára pripravila fakulta vo svojich priestoroch na Bučianskej ulici Deň otvorených dverí. Na fakulte máme dve katedry, je to katedra politických vied a katedra sociálnej práce. V rámci katedry politických vied máme študijný program Európske štúdia politiky a verejnú správu. Študijný program verejná správa pre našich študentov aj pre absolventov prináša široké spektrum uplatnenia od tej lokálnej, samosprávnej úrovni cez regionálnu, národnú až po európske inštitúcie. Okrem samotnej verejnej správy a politických vied sa počas štúdia stretnete s množstvom zaujímavých predmetov. Máme taktiež manažerské alebo marketingové predmety. Potom ideme do tých analytickejších alebo viac takých aplikačných predmetov. Vieme analyzovať verejné politiky konkrétne na príkladoch z praxe. Nútime študentov aj do nejakých prezentačných schopností, analytického zmýšľania, robíme modelové hry. Náš študijný program Európske štúdia politiky je naozaj takou ako keby modernou variáciou štúdia politických vied. To znamená, že programy a predmety, ktoré u nás študenti študujú, sú naozaj také fakt, že aktuálne, reagujú na súčasný vývoj aj na politickej scéne, ale aj na celosvetovej úrovni. Súčasťou vzdelávania je prepojenie štúdia s praxou. Môžete pracovať na rôznych postoch v slovenských i zahraničných inštitúciách či na ministerstvách. Naša katedra sa volá Katedra sociálnej práce a ponúkame v bakalárskom stupni program sociálnej služby a poradenstvo, taktiež v magisterskom stupni sociálnej služby a poradenstvo a v treťom stupni ponúkame sociálnu politiku. Študijný program si kladie za cieľ pomáhať ľuďom, ktorí sa ocitli v nepriaznivej sociálnej situácii. A vlastne celý ten náš program smeruje k tomu, aby sa naši absolventi dostali do života, do praxe, či už je to do zariadení sociálnych služieb, na mestské obecné úrady, kde sú oddelenia, ktoré sú zamerané na sociálnu činnosť, na úrady práce a vlastne sa veľmi, veľmi zameriavame na dobrovoľníctvo. Fakulta úzko spolupracuje s Trnavskou arcidiecéznou charitou. Vždy nám pomáhajú, keď máme nejaké výzvy, či už potrebujeme dobrovoľníkov, alebo potrebujeme poprípade naplniť sklady s potravinami, tak sa na nich obraciame a sú nám vždy nápomocní, či už vlastnými silami, alebo za pomoci študentov. Študujte denne alebo externe na Fakulte sociálnych vied s viac ako 10-ročnými skúsenosťami a akreditáciou v moderných priestoroch, pod vedením skúsených a uznávaných odborníkov, vďaka ktorým nebudete mať najmenší problém uplatniť sa. Viac informácií je na webovej stránke.